Priatelia, dnes je presne 9. septembra, spomienkový deň na obete holokaustu. Dnes si pripomíname 6 miliónov obetí nacistického teroru presne židovského národa. Nezabudnime a pamätajme, momentálne sa nachádzam u pána profesora Traubnera a chceme vám zanechať jeden odkaz. Pán profesor Traubner, predávam vám slovo. Vážení priatelia, na rozhraní leta a jesene si pripomíname dve najväčšie tragédie minulého storočia, kedy 9. septembra pripomíname deň holokaustu, pripomienka na 6 miliónov židovských nevinných obetí, likvidovanej fašistickým a nacistickým terorom. Súčasne však musíme pripomenúť i rómsky holokaust, kde 2. augusta v Osvienčime zlikvidovali naraz 4 000 rómskych nevinných obetí. Židovské obete, ktorých počet i na Slovensku prekročil viac ako 70 000 odtransportovaných židovských občanov, z ktorých sa vlastne veľmi málo len vrátilo, bolo likvidáciou celej jednej komunity a treba povedať, že žiaľ Bohu sa to riešilo nielen prostredníctvom nemeckých fašistov, ale i za spolupráce slovenských občanov. Schválne pripomíname si toto vážne tragické obdobie tu nás prítomným pánom Rácom, významným rómskym hudobným skladateľom a skvelým klavíristom, ktorého obdivuhodne duša a srdce nútia navštevovať najmä miesta tragédie, koncentračné tábory, kde robí koncerty na pripomienku práve týchto najtragickejších udalostí minulého storočia. Jeho zásluhou sa pripomína aj židovský holokaust, aj rómsky holokaust. My práve preto sme sa aj stretli, aby sme si pripomenali a uvedomili, že našou povinnosťou je vystupovať a brániť šíreniu extrémizmu, pretože vidíme, že neofašizmus sa šíri i dnes Európou a našou povinnosťou je zabrániť, aby už nikdy nikto bez ohľadu na náboženskú príslušnosť, rasovú príslušnosť, farbu pokožky, politickú príslušnosť či sexuálne zameranie si už nikdy nedovolil nakladať do dobytčích vagónov nevinných ľudí, starcov, rodičov i detí s tým, že mal doporučenie návrat nežiaduci. Bodka. Už nikdy sa to nesmie stať. Preto nezabúdajme a pamätajme. Židia a Rómovia boli zbavení občianstva a boli poslaní do koncentračných táborov. Židia a Rómovia trpeli kvôli svojej rase a kvôli tomu, že boli inej príslušnosti. Nezabudnime a pamätajme. Šoa a porajmos. Nech im svieti svetlo večné. Amen. Amen.